nesklamalo. Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. Tu je zase Luboš. A Jozef. Nebrasky. Z Nebrasky. A momentálne sme na Highway 4. 4. Takže je to menšia cesta, užšia, okraje žiadne. Ale dá sa parkovať, že není sú to hneď jarky, ale je to taká trávnatá plocha, ale je tu možnosť zastaviť, takže OK. Farmy sú tu, ale tým mestečiek a dediniek tu bude menej, takže uvidíme, ak to bude logisticky. A aj šoférov tu je menej. Tak. Máme tak večer, na večer som hodil. 9 po 10. Po obede mi to najde dneska. Brucho, hlava, neviem sa naštartovať, slabý sa mi mucha. Tak, no taký smutnejší. Vnútorné. Ale na druhej strane sa teším, lebo dneska sme čo dosiahli? Už sme za polovicou. Za polovicou. Na obec sme mali 2576 máme. Takže máme toho dosť. Farmár. Sa na nás dohodli zase výnimočne. Jak je bola hodina dlhá, nikto nič. A teraz idú 4 a 5. Takže tešíme sa, že máme polovičku. Tešíme sa, že som sa po mesiaci dneska oholil. No. Ďakujem, pán barber. Na stroček. Takže relatívne úspešné do obede. Do obeda bolo pekné. Boli kopčeky, ale mali sme 2 hodiny pod mrakom, takže tých 42, ten maratón som odbehol. Momentálne len polmaratón. A budem sa ešte dve, dneska to bude úplne na tú minimálnu kvotu. A pretože to nejak nejde. Štartovať, tak sa ospravedlňujem. Budem ešte bojovať do polnoci, tak uvidíme. Aby sme, vrátce máme 25. No. Ja už ani neviem. Tie kilometre, moc pribehoť ja nepočítam. Takže máme veľkú oslavu, sme mali na obed, zaspali sme, našli sme strom a tieň. Uh-huh. Nejakí domáci farmári sa prišli opýtať, ale sme na pozemku oddychovali, lebo na tej hlavnej ceste sa nedalo, že kto sme, čo sme, až nech sa oddychneme, potom odišli, tam držia palce, až bolo to fajn. Tak, tešíme sa, bude kľud. V Nebraske budeme ešte približne nejakých 370 km. 370 km, potom ďalší štát bude Missouri. Myslím, to z Mississippi, hej, to Missouri. A pôjdeme po štvorke a po 136. Takže keby sme mali niekto, keby boli do Ameriky a chcel sa pridať, tak... A bude na 136, alebo na štvorke. A bude na 136, tu mám Nebraske. Tak, potešíme sa, ako spoločných pár mil odmeníme. Viem som, že nejakí Slováci sú v Kalifornii. Čaute. Spáli Maťom. Takže kľudne môžete doleteť a odbehnúť si s nami niečo. Tak. Taký update-ik malý, krátky. Pôjdeme rovno v kopčeky. A i psíkovia, dúfam, že budú poslúchať. Uh-huh. Dneska som sa skoro poskladal. Nemal si sa, ako sa ti tam zavrtal nosom. Nič, pohodička, on stojí pri farme. A ja som sa tak sústredil na zem. A zrazu pes jeden, druhý, taký. Tak potom, že mláde, hej. Ale tak ja no však, ale bol, dobol pása bol vysoký. Ale bol takýto vysoký a úplne do zadku mi strčilo. Tak mal ten sprej proti medveďom, ani som nestiel vyťahnuť. Takže
Toto máme na obranu, poistka a ideme. Takže pripravení sme, ale ma to prekvapilo. To som nepočítal. Takže netreba byť zasnívaný, treba byť pripravený na cesta a tak si dávam jeden na druhého pozor. Myslím, že... Tak pozdravujem všetky, ďakujeme, že nás sledujete, ďakujeme a všetkým z rodiny, pozdravujeme Eli, malého Lubenka, pozdravujem chalanov, Krištofa, Gregora, Ľudsku, všetky, babinu, pozdravujeme do Piešťan, do Devinskej, do Banky, do Šurianok, ďakujeme, že tam ste, že nám pomáhate so všetkými vecami, ktoré sú na Slovensku, ďakujeme našim fanúšikom do Austrálie, na Verona Island, do Sydney, do Pertu, do Cannes, pozdravujeme do Čiech, raz vráťa bude na Slovensku, tak dúfam, že sa s ním uvidíte v Piešťanoch, La Muzika. Myslím si, že je jeden z malo podnikov, ktorý dobre varia v Piešťanoch, takže aj sa nájdete. Tak užite si to stretnutie, poukazujte to tam vráťovi, aj Pavline a užívajte. Potom mi pošlite oťa video nejaké. Tak ďakujeme, ďakujeme nám za našim partnerom. Či to je Exi Sport, či je to nejaké fond na podporu pre budúcnosť športu. Či to Start for Stars, RV Management, OK, ktorý nám tlačil veci. A samozrejme, náš benzín do motora Fitlen jemu. Že ma ešte nezabil za tú dobu. Tak, majte sa pekne. Ahojte. Ahojte.